Čaute ľudia, tu je Lacikex a zdravím vás pri ďalšom videu z Clash of Clans. Takže prvý diel bol na tých pár hodín, čo tam je, bol podľa mňa dosť úspešný. A je ďalšia klanová vojna, takže tú časť bola včera, alebo predtým, takže sme remizovali. Remiza 40-40. Troška som bol smutný z toho, lebo som myslel, že konečne zarobím, ale som chudobný, ako kostolná myš teraz. Nemám vôbec ani dar elixír, mám 141 dar elixíru a tak som sa rozhodol, že si urobím takúto armádu, ešte nemám celé hotovú, 6 drakov, 20 archer a negrov, 10 negrov, takže zautočím a elixíry lesky. Takže útočím na som tretí, tak na tretieho. Dúfam, držte mi palce, že ho dám. Takže môj útok, vyvolám klán, tuto zmlatím a tu hodím tie elixíry a tu dám negrov. Tí negry sa postarajú o tieto 3, podľa mňa, ak to dajú. Ale myslím, že hej. A ak to nedajú, tak tuto ešte nahážem rýchlo drakov, aby im to pomohli. A už boj s časom som zvedavý, či to dám. Ak ne, tak budem trocha smutný, ale podľa mňa verím si moc, takže kto je zase v našej klanovej vojne? Zase nový hráč? Neviem, Burgas. Ten už dávno odišiel z klanu, ale zase prišiel Lacikex, Damian, Samo, nepoznám teraz jeho meno, Lamík, Poseidon, Martin, Adam. Takže 10 versus 10 a u nich porovnám, neviem radiť ich mená, takže toho by som vôbec nedal. Ale dobre, to je podľa mňa. Tuto mi sa nepáči tento nedemontár a tieto sklady, sypky. Vôbec sa mi to nepáči. To vôbec sa mi nepáči, to ako on sa vôbec nemá asi na túto dedinu. Tretí, toho si berem ja, podľa mňa, to je istý kopírak. Čakaj, ako vyzerá tento. No tak kopírujú sa len tak, o troška. A je tam copyright čosi. Táto dedina, čo je na nej zle? Tie raketky. Úplne sú zlé. Tieto dobre, tu by som hodil eliky a už je to briti. A tu pošlem negrov. A už je to dobre. Už iba dračikovia majú cestu voľnú. Toto sa mi páči, ale tieto raketky mohli byť tu a už by to fakt dobrá beska. Ale aj tak je dobrá, aj bez tých raketiek môžu byť. Podľa mňa tento tamhal 7 je úplne slabý, lebo má... Ježišmaria. No ideme ďalej. Tamhal 6. Poho easy. Podľa mňa to má dobre poukladané. Keby na ňo utočili balóny, tak by som tuto... ani nedával tie blesky, by som dal iba healovací elixír a raketky by dlho trvať. Tuto obrov. Som 3 obrov alebo 4 a už všetko balóny. Tu. Neviem. Ja by som tiež utočil s balónmi. Z tejto strany. Priamo na toto. A tuto easy, to už nič. A posledný. Tu stačí mať aj obrov už. Aj balóny easy plne. Balóny by som šiel priamo tiež na raketky. A tu by som hádzal takto healovacie. Hneď oproti tému. Tak ako vždy vyvolať hneď klán majú, čo na tento nič nemá v klane. No, takže skúste napísať do komentu, že či ich dáme, alebo nie, iba tak skúste tipnúť. Tak sa s vami ľúčim, čaute.